No, čaute. Idem vyskúšať tento zázrak. Je to na odchlpovanie. Špeci krém dostal som. Tak neviem sa dočkať, ak to vyskúšam. Vidíte, tých chlpov je tu hodne. Tak poďme na to. No, takže natrel som ruku, rameno. Má to takú zaujímavú silnú arómu, takže mohlo by to aj šlapať. Píšu počkať 4 až 8 minút, ja počkám radšej tých 8. A potom, keď sa to osvedčí, tak sa pôjde na celé telo. Chlpatý som dosť. No už prešlo tých 7-8 minút, tak ide sa to zeškrabať. Vedúci, čo mi to dal, odporúča nie tú špachtličku, ale áno, má aj zobrať nejakú húbku handru. No a poďme na to. Schválne, hodina pravdy. Ty ale kúkaj ho, jak to dobre ide. Ty kokos, vidíš ten bordel? Fúha, akože je masaker. Masaker, pozri to holé ramienko. Šup. Ty kokos. A tuto, vážený, je výsledok, jak to pekne holí. Ale za mňa tento produkt za mňa 10 z 10.